Milí diváci z tohto krásneho prostredia Liptovskej Marii, sa vám prihovárame v relácii Výnimoční ľudia Liptová. Mojím hosťom je tentokrát rodáčka z Liptovského Mikuláša, usmievavá Zuzka Stromková Bernardová. Zuzka, ahoj. Ahoj. Ja som veľmi rada, že si si našla na nás a na našich televíznych divákov čas. Poďme spolu sa vrátiť o niekoľko desiatok alebo o niekoľko rokov dozadu do tvojho detstva. Liptov to je také prostredie, kde sa darí hlavne zimným športom, hlavne lyžovaniu. Ako si sa ty dostala k lyžovaniu, kto ťa k nemu nejakým spôsobom dostal? Tak ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie do vašej relácie. A vlastne k lyžovaniu som sa dostala tak, že som začala lyžovať s mojimi rodičmi. Tu po okolitých strediskách na Liptove a nie len na Liptove, teda každý víkend sme trávili čas v iných strediskách. A k freestyleovému lyžovaniu ma dostal môj brat Michal. A neskôr som vlastne začala cestovať a lyžovať s kamarátmi tu z Liptovského Mikuláša. Koľko si mala rokov, keď si sa už tak trošku vážnejšie začala zaoberať lyžovaním? No keď som vlastne začala s freestyleovým lyžovaním, mala som 13 rokov. Ja som to vlastne už od začiatku brala tak vážnejšie, lebo ma to veľmi bavilo. A neskôr vlastne v roku 2012 táto naša disciplína spadla pod FIS. Takže som vlastne začala jazdiť európske poháre, následne na to svetové poháre a potom vlastne vyššie súťaže. Preto sa pýtam, že v akom veku si sa začala venovať tak trošičku vážnejšie lyžovaniu, pretože ako študentka, ako žiačka, je to predsa trošičku komplikované sklbiť učenie, sklbiť tréningy a všetky tieto veci dokopy. Ako sa ti to podarilo? No, ja som si teda vyberala strednú školu. Keď som začala lyžovať, tak vtedy som to teda ešte brala, takže že je to moje hobby. A vyberala som si strednú školu podľa toho, čo ma baví. Vybrala som si nakoniec Šúku v Ružomberku, takže som musela ešte dochádzať do školy každý deň. A bolo to ťažšie v tom, že táto škola sa nedala študovať externe. Tým, že to bola umelecká škola, tak som nemohla vlastne vynechať viac ako 30%. Takže či už na strednej škole, alebo potom na vyššej odbornej alebo vysokej škole mi moc nevychádzali v ústrety. Takže bolo to ťažké sklobiť dohromady, ale zase som rada aj v tom, že som sa teda mohla venovať dvom veciam, čo ma bavia. Či už to bolo to fotografovanie, ktoré som študovala a trávili sme hodiny v ateliéri. Alebo potom vlastne neskôr, keď som začala študovať v Prahe vysokú školu, tak som popri škole robila ešte asistentku Báre Prášilovej, ktorá vyhrala niekoľko rokov po sebe Czech Grind Design. A zase som sa naučila možno aj niečo iné. Nielen, no ako, aj keď ma to lyžovanie veľmi bavilo a trávila som naozaj každý víkend mimo školy, niekde na horách, tak si myslím, že možno to malo aj niečo do seba. Zostaňme trošičku ešte pri lyžovaní. S lyžovaním teda prišli aj nejaké tie prvé úspechy, takže poďme si povedať o tých tvojich úspechoch, ktorý bol napríklad ten prvý, ktorý bol taký, že si si povedala, ktorý ťa nejak motivoval, že k lepším výkonom, ktorý bol taký motivačný. Tak pre mňa asi úspech bol už len to, že som mohla sa niekde dostať prostredníctvom toho lyžovania, že som vlastne naozaj mohla robiť to, čo ma baví. A tie úspechy vlastne prišli iba spolu s tým, čo ma vlastne bavilo. A už len to, že som sa mohla napríklad dostať na prvé preteky do zahraničia, dajme tomu do Čiech, do Polska, kde som teda tie závody aj vyhrávala.
tak neskôr to bolo možno do Rakúska, potom som sa vlastne dostala s časopisom Snow do Francúzska, kde sme teda išli fotiť niečo pre časopis a úplne náhodou som sa dostala na finále North Face Frisky Challenge, čo bolo vlastne niekedy v roku 2008 a bola to vlastne súťaž, ktorá bola prepojená freestyle a freeride dohromady, kde sa vlastne brali body aj z toho, aj z toho. Súťažiaci na tejto súťaži tam boli už vlastne povyberaní finalisti, ktorí povyhrávali iné súťaže v rôznych štátoch. A ja som na tej súťaži nebola, teda na tých ostatných súťažiach som nebola, ale teda podarilo sa mi tam nejako zaregistrovať, lebo kamaráti, ktorí tam vlastne boli so mnou a fotili pre ten časopis, tak išli na tú, aj na tú súťaž. A ja som to vlastne vtedy vyhrala. Takže to možno bolo tiež jedna taká akože motivácia smerom dopredu, takisto Austrian Frisky Open, ktorý sa mi podarilo vyhrať, alebo Polish Frisky Open. A vlastne tieto menšie súťaže, ktoré, alebo teda už na tú dobu veľké súťaže, pretože my sme vlastne predtým nemali európske poháre, ani svetové poháre, ani nič podobné v našej disciplíne. A vlastne toto boli akoby najväčšie súťaže, ktoré sa organizovali tu v našom okolí. Ty si spomenula teda, alebo vrátili sme sa trošičku v čase a hovorila si teda, ktoré boli tie také motivačné súťaže, motivačné podujatia, ktoré ťa nejakým spôsobom hnali dopredu. Máš viacej tých úspechov, poďme ešte si zaspomínať na nejaký ten úspech, čo ťa ešte v lyžovaní naplňalo? No tak určite to boli potom teda tie svetové poháre, ktoré som začala jazdiť. Mohla som vlastne prostredníctvom nich precestovať úplne celý svet. A potom prišli úspechy, ako bola vlastne bedňa na majstrovstvách sveta v Kreuzbergu. Dostala som sa na univerziáte tiež na druhé miesto. Taktiež to bola pozvánka na olympijské hry, alebo teda bola som v Soči, potom bola ďalšia pozvánka na druhé olympijské hry v Pjongčangu, ale tam som žiaľ kvôli zraneniu nemohla ísť. Taktiež to boli vlastne súťaže ako X Games alebo Nine Queens, kde sa dostane iba pár dievčat z celého sveta, pretože tam vlastne vyberajú asi na X Games sa dostane 6 súťažiacich z celého sveta, ktoré sa tam dostanú teda iba na tú pozvánku. A Nine Queens je to taký event, ktorý vlastne prebieha počas celého týždňa. Vrcholí kontestom, kde som teda sa tiež umiestnila dvakrát na druhom mieste. A tiež je to vlastne iba na pozvánku pre pár dievčat z celého sveta. Čiže môžeme povedať, že si patrila medzi tie vyvolené dievčatá? No, neviem, ale asi je to tak. Asi som sa vlastne dostala tým, že ma to bavilo, tak som sa mohla dostať prostredníctvom toho lyžovania na takéto eventy, ktoré boli, áno, pre vyvolených. Aké boli pocity na olympiáde v Soči? Bolo to pre mňa niečo nové. Nebolo to zase až tak extrémne iné oproti tým svetovým pohárom, pretože celá tá komunita tých dievčat, ktoré sme sa vlastne stretávali po celom svete, že sme jazdili vlastne zo súťaže na súťaž, tak vlastne tam bola tá skupina tých súťažiacich taká istá. Ale bolo to úplne iné v atmosfére. Na olympiáde je naozaj krásna atmosféra, že ľudia si to tak úplne inak všetci vychutnávajú, predsa len pozerá sa na to celý svet. A bola to veľmi dobrá skúsenosť, čo sa týka médií, práca s novinármi a dalo mi to zase taký iný trošku rozmer do toho nie len lyžovania,
že boli to aj iné skúsenosti pre mňa. Takže bola si v konečnom dôsledku aj rada, že ťa tvoj brat nejak do čara toho freestyle lyžovania zasvetil? No áno, bola som veľmi rada. Vlastne keď sme začínali, tak u nás moc friskierov nebolo, alebo teda vlastne ešte nikde asi, tu ani v okolitých štátoch. Vtedy sa dokonca nedali u nás kúpiť ani freestyle lyže, to sú vlastne také tie špeciálne lyže, ktoré majú twin tip, čiže zdvihnú tú špičku a petku do vrchu, aby sa teda dalo jazdiť aj na switch. A vlastne vtedy sa vôbec nedali kúpiť ani u nás freestyle lyže, bolo tu možno 5 friskierov dohromady na celom Slovensku, že bola to taká milá, malá komunita ľudí, ktorá tu vlastne vyrastala. Vždy, keď sme sa niekde stretli, tak sme boli veľmi šťastní z toho, že sa vôbec môžeme vidieť a že môžeme spolu lyžovať. S týmto lyžovaním prichádzajú aj nejaké tie pády. Boli náročné pády? Boli nejaké pády? Tak si myslím, že kto nepadá, neposúva sa ďalej. Takže pády boli súčasť vlastne tohto lyžovania. A už od prvého momentu, kedy som sa vlastne postavila na prvú bedňu v Jasnej, tak som s nej neustále padala a vlastne to bola tá motivácia prejsť ju do konca. Tak myslím si, že keď sa posúva ďalej a skúšajú sa nové a nové prekážky, tak treba občas aj spadnúť, ale vlastne freestyle lyžovanie je šport ako každý iný a možno nie z pohľadu diváka je možno nebezpečný, ale pritom to možno až tak nebezpečné nie je, pretože keď naozaj už máte trošku nejakú stabilitu na tých lyžiach a viete sa orientovať vo vzduchu, tak potom aj tie pády sa vedia regulovať. Na svojom konte máš aj prvenstva, ako napríklad hovorili sme tie rôzne triky a všetky možné skoky. Je náročné tie všetky veci si natrénovať? V čom je to náročné? Dneska vlastne už existujú rôzne spôsoby, ako sa dajú skoky natrénovať. Jedným z nich je buď skákať do vody alebo do nafukovacích airbagov už v dnešnej dobe. Predtým vlastne, keď som začínala ja, tak sme mali tuto nedaleko za hranicami v Česku skok v Novom Hrozenkove, kde sa dalo vlastne skákať do vody. A tam som vlastne natrénovala aj prvé skoky. A potom už vlastne treba ich vyskúšať iba na sneh. Ale čím viac sa skáče, čím viac sa trénuje, tým som bola vlastne vždy stabilnejšia na lyžiach a ako vravíte, prvýkrát sa mi teda podarilo tieto moje signature triky, ktoré som vlastne skočila ako prvá žena na svete, skočiť na evente Nine Queens. To je vlastne ten event, ktorý som pred chvíľou spomínala, kde sme boli teda pozvaných asi 11-12 dievčat na celý týždeň do rakúskeho strediska, kde nám postavili krásny skok, ktorý bol bezpečný, kde sme sa vlastne tým lyžovaním bavili a robili sme vlastne rôzne shootingy počas toho týždňa. A tam sa mi vlastne podarilo skočiť prvýkrát Rodeo 900 a Flatspin 1080. Zuzka, poď našim televíznym divákom trošičku predstaviť tie špeciálne triky, ako vlastne aby si mali možnosť ľudia si nejakých predstaviť, ako tie špeciálne triky vyzerajú, ako sa pripravuješ na ne. Tak vlastne tie dva špeciálne triky, ktoré, alebo teda ty, ako si ich nazvala, že špeciálne triky, čo som skočila ako moje signature triky, čiže flatspin a rodeo sú dosť, je pritom dosť podobná rotácia a možno keby si si predstavila sadla, teda vystúpila zo stoličky alebo z gauču momentálne teraz
a otočila sa okolo svojej vlastnej osy trikrát a do toho by ti vlastne hlava ešte išla nižšie ako nohy, tak si vlastne môžeš predstaviť tento trik. Wow. Zuzka, poďme s našimi televíznymi divákmi sa dostať prostredníctvom teba na svah. Aká je nejaká rivalita medzi superkami na trati, alebo ako to tam vládne? Viem, že nielen ty, ale aj ďalšie iné úspešné mikulášske lyžiarky máme, napríklad Peťu Vlhovú. Takže ako to je? Je tam nejaká rivalita, alebo ste dobré kamarátky, alebo iba kamarátky? Ako to je? Superenie medzi dievčatami v našom športe, ako je freestyleové lyžovanie, vlastne je trošku možno rozdielne ako v iných športoch, pretože vo freestyleovom lyžovaní, alebo teda aspoň u nás to tak bolo, že všetky sme si navzájom priali. Keď napríklad vyhrala moja kamarátka, tak som jej to teda dopriala, že či to, lebo som vedela, že jediný, na koho by som sa teoreticky mohla hnievať, tak som ja sama na seba, že som ten trik neurobila lepšie ako niekto ostatný. A vždy sme vedeli akoby držať spolu, vždy sme sa vedeli pozbudiť a tá celková atmosféra aj na tom štarte bola možno úplne iná ako v iných športoch. A vlastne vždy som cestovala, taká moja dobrá partiačka z Liptovského Mikuláša bola asi najväčšia Natália Šlepecká, s ktorou sme vlastne obchádzali svetové poháre. Takisto vlastne freestyle, keďže máme akoby freestyle lyžovanie a freestyle snowboarding, máme tú istú trať, takže skôr sa až tak často nestretávame, pretože majú iné disciplíny, jazdia na iných svahoch. Napriek tomu sa s Maťou poznáme dobre a sme kamarátky, ale s Peťou som nikdy nič vlastne neprežila také, kde by sme mohli stráviť spolu viac času. Ale registrujeme sa, vždy sa radi pozdravíme a prehodíme pár slov. Počas nášho rozhovoru si nám už teda prezradila, že si vyštudovaná fotografka. Fotíš? Venuješ sa foteniu? Foteniu sa venujem, aj keď veľmi málo v poslednej dobe. Ale pokiaľ to ide, tak vždy si fotoaparát zoberiem rada so sebou. Taktiež fotím aj komerčne, občas nejaké eventy a vždy, keď mám možnosť a príležitosť, tak fotoaparát si zoberiem. Zuzka, prezrad nám, čím momentálne žiješ, okrem fotografovaniu, ktoré si študovala, čo ťa ešte baví? Tak baví ma momentálne veľmi malovanie obrazov. Fakt? A ako si sa k tomu dostala? Dostala som sa k tomu tak, že vlastne v prvej vlne covidu, keď sme boli doma v karanténe, tak sme potrebovali obraz do jedálne a ja som si povedala teda, že nejaký namalujem taký podľa svojich predstav, ktorý by sa tam hodil. Túto karanténu sme trávili v Česku a v tej dobe sme boli vlastne mimo Liptova a veľmi mi chýbali hory, takže som si tam namalovala Baranec. A je to vlastne taká abstrakcia, ktorá mi pripomínala ten náš Liptov. A tak som sa vlastne k tomuto malovaniu dostala a začala som malovať čoraz viac obrazov s horskou tematikou. Zuzka, pokiaľ si nájdeš sama pre seba nejaký voľný čas, čomu sa venuješ? Čo rada robíš? Tak najradšej ho využívam asi športom a tým, že naozaj idem do prírody niekam. Či v zime už na skialpy, bežky alebo lyže, polyžovací. Tak v lete je to zase turistika a bicykel. Rada čas, no teraz už naozaj je toho času veľmi málo. Takže keď sa dá, tak rada zájdem aj k oceánu na surf, alebo si zoberiem longboard a idem sa previesť niekde buď k rieke, alebo na pumptrackovú trať.
Ale hlavne teda naozaj tu tá príroda, hory a rada takto trávim svoj voľný čas. Čo ťa naplňa a čo chceš, aby ťa naplňalo v budúcnosti? Čo by si chcela, aby sa nejak tvoj život nejak tak napredoval? Čím by si chcela, aby bol naplnený? Tak hlavne tým, čo ma baví. A momentálne je to teda tá fotografia a malovanie obrazov, čo by som veľmi teda chcela robiť aj do budúcnosti. Uvidíme, či sa mi to podarí a či sa to bude dať robiť, ale to by ma veľmi bavilo. Ty si spomínala, že si momentálne na materskej dovolenke, takže bude malý nasledovník možno, čo sa týka lyžovania? No uvidíme, čo si vyberie. Každopádne ja aj môj manžel máme krásny vzťah k horám a budeme ho do hôr brávať, či už v zime alebo v lete. A či si to vybere on sám, to už musíme nechať na ňom. Ja sa priznám, že keď sme sa chystali na náš rozhovor, tak ty si veľmi krásne rozprávala o našom Liptove. Si veľmi usmievavá, takže skús mi možno ešte povedať nejakú tvoju víziu, čo by si chcela ešte, aby sa ti nejak v živote, čo by si chcela dosiahnuť ešte možno v živote, čo by ťa urobilo šťastnou. Ja moc vízie do budúcna nemám. Radšej si naozaj užívam to, čo je v prítomnosti. A naozaj Liptov mám veľmi rada. Som veľmi vďačná, že som tu mohla vyrastať, že to tu máme tak krásne a že naozaj je tu veľmi veľa krásnych zákutí. A vždy sa vlastne môžeme pozrieť na iné miesto. A nejaká vízia do budúcna, to asi nemám. Zuzka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že spolu s tebou sme sa mohli pozrieť na toto čarokrásne miesto. Ďakujem veľmi pekne za príjemný rozhovor a želám veľa, veľa úspechov a hlavne radosti v živote. Ďakujem veľmi pekne aj ja za pozvanie a ahoj. A s vami, milí diváci, sa lúčim a teším sa opäť na budúce. Majte sa pekne. Dovidenia. Ahojte. Dovidenia.